Verte mi, že ani najlepší páleničiar vám z nekvalitnej suroviny nevie urobiť kvalitný produkt. Škoda námahy a vynaložených prostriedkov. Že tak ako deti, ktoré sa v škole učia čítať, písať a rátať, je potrebné naučiť občanov aj spôsobu, ako užívať tieto vzácne dary prírody na potešenie človeka i ako odmenu za dobre vykonanú prácu vo forme ušľachtilého destilátu. Nedaj mi na tvoje dary zabudnúť, osahuj.